Priatelia, v koinonii Ján Krstiteľ vedieme k trom skúsenostiam, ktoré sú veľmi dôležité a ukazujú na 3 piliere našej koinonie. 3 piliere duchovnosti. Kekako, kerygma, charizma a koinonia. Tieto 3 skúsenosti sú o skúsenosti s Ježišom Kristom, osobnej skúsenosti s ním, ktorý je živý, o skúsenosti s Duchom Svätým a o skúsenosti s priateľstvom. Ježiš Kristus, ktorý vstal z mŕtvych a dal sa poznať svojim priateľom, je aj dnes živý a je stále ten istý, rovnaký, tak hovorí Biblia. A Ján Krstiteľ mal s ním skúsenosť a ukázal na ňo, a keď ho stretol, keď sa prvýkrát s ním stretol od radosti, zaplesal, podskočil. Skúsenosť s Duchom Svätým u Jána Krstiteľa a v živote toho, ktorý je členom koinonie Ján Krstiteľ, je tá istá skúsenosť, ako Ján hovorí, a videl som Ducha Svätého ako holubicu zostupovať na neho. Mať skúsenosť s Duchom Svätým, s obdarovaním, s Duchom Svätým ako s osobou. A skúsenosť s priateľstvom, tak ako Biblia hovorí. Tam, kde pôjdeš ty, pôjdem aj ja. Kde sa zastavíš ty, aj ja sa zastavím, tvoj Boh bude mojím Bohom. Kde zomrieš ty a budeš pochovaný, tam budem pochovaný aj ja. 3 dôležité skúsenosti. Skúsenosť s Ježišom živým, skúsenosť s Duchom Svätým a skúsenosť s priateľstvom. Do týchto 3 skúseností ťa z tohto krásneho miesta, z Národného parku Poloniny, pozývam.